Zdravím všetkých divákov televízie Hronka, ktorí si našli čas a práve sledujú našu reláciu Javiskové debatenie. Dnes budeme hovoriť o jednom blížiacom sa kultúrnom podujatí, ktoré je veľmi úzko späté nielen s našim mestom, ale dokonca s celým regiónom a s celou našou krajinou. O aké kultúrne podujatie pôjde? Tak to nám už prezradia samotní organizátori tejto akcie. V Banskej Bystrici sa uskutoční 24. a 25. júla tretí ročník banickej vizitácie. Je to nový názov. Po dva ročníky sa toto podujatie volalo Cisárska vizitácia. Banická vizitácia preto, lebo sa nám podarilo spojiť vlastne dve veci do jedného celku. A to Cisárskú vizitáciu, teda príchod cisárov Jozefa II. A Leopolda, ktorých Mária Terézia vyslala na naše územie, aby teda sa popozerali, že ako to my tu spravujeme a ako to tu vedieme. No a potom sme to spojili s 8. stretnutím banských miest a obcí na Slovensku a ich hosti zo zahraničia, z Česka, z Maďarska a Poľska. Ja som veľmi hrdá na to, že som teda pri tomto treťom ročníku a že sa vlastne celé toto podujatie podarilo zorganizovať a teda dúfam, že sa aj vydarí a ľuďom sa bude páčiť, pretože nie je to každý deň, aby do nášho mesta prišlo viac ako 600 baníkov v nádherných uniformách a to je vlastne to, čo aj sledujeme týmto projektom, že pripomína si banickú tradíciu, tie uniformy, vlastne ich zvyky, obyčaje, piesne. Takže snažíme sa celým týmto podujatím upozorniť na to, že táto tradícia je naša, máme si ju ctiť a vážiť a že je to také fajn, keď tu všetci budú. S touto myšlienkou prišiel Banskobystrický banický cech, ktorý inicioval vlastne už v roku 2012 nápad alebo požiadal o organizáciu mesto v roku 2015. Oni pracujú v dostatočnom predstihu a všetky tieto veci precízne plánujú, takže už v 2012 táto myšlienka bola na stole. No a tak v 2013 a 14 sa podarilo aj cisársku vizitáciu zrealizovať. Čo sa programu týka, 24. bude slávnostný šachták, i keď musím povedať ešte, že nebude to celé toto stretnutie nebude len pre určené pre verejnosť, ale sú tu aj prezentácia vlastne nášho mesta a okolia Španej doliny, Ľubietovej, kto bude mať záujem, aj Malachovo. To znamená, že baníci, ktorí prídu do nášho mesta, tak pripravujeme pre nich fakultatívne výlety do miest, ktoré som vymenovala. Okrem toho majú zabezpečené po 2 dni prehliadky nášho mesta. Každý sa bude môcť zaregistrovať a vlastne si vybrať, čo chce vidieť. Pre verejnosť je pripravený 24. júla šachták, to je slávnosť piva, ktoré sa všetci baníci zúčastňujú, je prístupná pre verejnosť, čiže môže verejnosť vidieť, ako to prebieha a aký vlastne ten zvyk a tradícia a piesne sú. 25. je konferencia alebo prednáška o význame Turzovsko-Fugerovskej spoločnosti pre naše mesto. O 16. bude vernisáž výstavy Vitajte princovia, ktorú pripravilo Stredoslovenské múzeum. Potom je slávnostný, o 14. začína prezentácia banických muzík, kde sa predstavia hudby zo spolkov, ktoré nás navštevujú. Od 14. bude aj také banické všeličo, kde sa budú predávať historické knižky, bude sa ryžovať zlato, budú sa raziť mince. No a o 17.30 začína slávnostný sprievod, teda veľké defilé banický sprievod, ktorý bude ozvláštnený živlami, banickými vozíkmi. Tak celý ten program zakončí koncertom Tria La Gioia, takže všetkých srdečne pozývame. Prídite do mesta, budú fungovať reštaurácie, môžete si dať dobré pivko, lebo je to aj oslava piva, takže budeme sa na všetkých tešiť a budeme spomínať a teda dbať na naše tradície.
režine má celé toto podujatie, celú túto slávnosť pod palcom divadelný režisér Michal Spíšak a ja som rád, že sme si ho mohli odchytiť. Miško, čo vlastne táto cisárska vizitácia znamená a čo to vlastne je? No, cisárska vizitácia je historická udalosť, ktorá sa odohrala už v tohto roku, to už bude 251 rokov. A bola to konkrétne návšteva následníkov cisárskeho trónu, budúceho cisára Jozefa II. A jeho brata Leopolda, ktorých ich matka Maria Terézia vyslala v tom roku 1764 na vizitáciu, to znamená na kontrolu alebo na návštevu do banských miest na Slovensku, konkrétne aj do Banskej Bystrice zavítali, boli v Šťavnici, boli v iných, a teda išli tú cestu z tej Viedne kočom po Slovensku až do týchto miest a vlastne tu navštívili tie banické rôzne lokality a fárali do baňa. Bola to veľká slávna udalosť. No a my sme vlastne pred dvomi rokmi bola taká akoby nultý ročník takej pripomienky, takej slávnosti banického sprievodu a sme to tak inscenovali v historických kostýmoch tú návštevu, lebo zachoval sa dokument, čo je denník princa Leopolda, ktorý o tom dosť podrobne píše. A na základe toho sme vlastne tú vizitáciu ako takú pouličnú slávnosť na námestí v Banskej Bystrici robili, akoby zrekonštruovali. Potom minulý rok bola taká akože väčšia sláva, pretože to bolo to okrúhle výročie 250. No a tohto roku zdá sa, už to bude tretíkrát, že sa tá akcia tak ako uchytila a už sa možno dá hovoriť o tradícii cisárskej vizitácii. Ale zároveň sa na to nabalila ďalšia akcia, 8. stretnutie Združenia banských miest Slovenska a vznikla z toho taká veľká slávnosť, ktorú banická oslava, ktorú sme teda pre tento rok nenazvali cisárska vizitácia, ale banická vizitácia, ktorej súčasťou bude aj tá cisárska vizitácia, tá návšteva tých následníkov trónu, ale zároveň teda predtým bude taký veľký sprievod, bude tu vyše 600 baníkov vo svojich slávnostných uniformách, budeme tam mať určité také scenické prvky už v samotnom sprievode a potom taká väčšia oslava na tom pódiu a na námestí. Ak by sme mohli byť trošku konkrétnejší v rámci toho programu, ktorý máš ty režine na starosti, tak by si mohol prezradiť, na čo sa môžu návštevníci, ktorí prídu na Banskobystrické námestie, tešiť. Tak my sme to tak myšlienkovo trošku poňali ako tentokrát ako takú oslavu spojenia takých tej banickej práce, tej skutočne ťažkej, namáhavej banickej práce, fyzickej práce a práce a umu tých vynálezcov a inžinierov banických, ktorí tu v tej histórii boli, ktorí boli naozaj takisto veľmi významní a mnohí naozaj celosvetovo významní, bez ktorých by ten rozvoj toho banického priemyslu na Slovensku vôbec nebol možný v istej chvíli. Takže my v tom banickom sprievode máme a potom aj na námestí, na tom pódiu budeme mať takú symbolickú evokáciu živlov prírody. Vieme, že máme 4 živly, zem, vzduch, oheň a vodu, kde teda evokujeme takú tú silu a mohutnosť a nezdolnosť prírody a potom to zdolávanie tých síl prírody, čo je tá banická práca za pomoci toho umu tých banských inžinierov. Budeme tam mať také scenické prvky, aj v sprievode budú také symbolické banické vozíky, ktoré budú viesť tú rúdu, budú to tlačiť baníci, tam budú v tých vozíkoch budú také vyobrazenia tých konkrétnych vynálezcov významných slovenských, napríklad Samuel Mikovíny alebo Gašpar Weindl, to bol prvý človek, ktorý vyskúšal v bani a úspešne vyskúšal odstrel s pušným prachom, čo je také skutočne významné, lebo je to celosvetové prvenstvo. Potom boli otec a syn Helovci, ktorí zostrojili celú sériu banských strojov na čerpanie podzemnej vody a vlastne tým umožnili celý ten veľký rozvoj. Takže to bolo veľké, také epochálne aj vynálezy. No a to sa snažíme tak nejak spojiť do takého nejakého scenického, zmysluplného obrazu, aby si z toho divák odniesol jednak aj taký vizuálny zážitok, ale aj poučenie. No a popri tom samozrejme tam prebehnú všetky tie rôzne ceremónie, oficiality, ako oceňovanie takých tých významných baníkov a nejaké také
ozdobovanie tých banických štandard a vlajok, lebo ten sprievod bude skutočne veľký, tých cechov, ktorí sa tu zúčastnia, bude 50, vyše 50, takže všetci v tých, a navyše banické hudby, ktorých bude tiež asi 6, myslím, to bude celá jedna veľká časť, budú banské spevokolia, banické, čiže taká veľká celodenná slávnosť. Účinkujúcich je naozaj strašne veľa, je pre teba náročné zladiť to všetko dokopy, aby to klapalo tak, ako má? No to uvidíme. Ono, tam je veľa vecí je takých, že to treba nejakým spôsobom predpripraviť a ono to potom pri najhoršom všetko pôjde takým samospádom. Hej? Že keď všetci dostanú do ruky scenár a podľa toho scenára sa potom pôjde. Čiže samozrejme, že to musí byť zorganizované a treba to precízne vymyslieť, možno načasovať, niekedy je to načasované na minúty. Ale potom už, keď sa to rozbehne, tak vlastne to má dosť v rukách ten hlavný ceremoniár, ktorého bude tohto roku robiť Mišo Ďuríš a ten potom vlastne to celé ovláda, celé riadi a určuje kto, kedy, ako, keby tí hostia, samozrejme oni nemusia čítať scenár, alebo tí ľudia, ktorí, tí významní predstavitelia baníkov alebo aj politického života, ktorí budú prednášať tie slávnostné prejavy, tí budú mať svoj text a len im treba povedať, kedy nastúpia a kedy pôjdu dole, to záleží od nich samozrejme, už ich nebudeme strihať v polovičke prejavu, ale tak, no musí to byť samozrejme zorganizované a uvidíme, že už až vlastne v tom sprievode zistíme, že na čo sme zabudli a pevne verím, že na nič. Naznačil si nám aj jedného účinkujúceho, ak by sme mohli byť ešte konkrétnejší a trošku navnadiť návštevníkov, aby naozaj prišli na Banskobystrické námestie, tak kto ďalší možno zo známych tvári sa predstaví? No, bude jeden taký iný vyvolávač v tom sprievode, ktorý bude tak ozrejmovať tie živly, tak to bude známy herec z Volenského divadla Dano Výrostek, okrem iných. V tom Koči, tie cisárske vizitácie, tak po minulé roky tiež sme mali takých ako naozaj známych hercov zo seriálov. Tohto roku to bude Robert Jakab, čo je herec, chalan divadla Astorka a tiež známy z rôznych slovenských seriálov, čiže je to známa tvár televíznej obrazovky, okrem iného výborný herec Teatra Tatra a rôznych projektov divadelných, takže ten a potom jeho brata bude robiť Martin Nahálka, čo je herec nitrianskeho divadla Andreja Bagara. Ale tiež už sa tak myhol tiež aj na obrazovke. No ostatní potom, to je taká tých baníkov, tú masu tých baníkov, to vždycky máme chalanov zo súboru, ktorí nám to ochotne urobia, tých je zo 20, tak tí urobia tú masovú scénu a nejaké dievčatá v pekných šatoch. Tak v prvom rade je to priateľské stretnutie všetkých baníkov, hutníkov a ľudí od fachu, ktorí boli priamo zamestnaní v baníctve a ktorí možno už väčšina teraz nepôsobia v svojom odbore, ale majú lásku k odboru, k tradíciám a k histórii a takto ho prezentujú na verejnosti. V druhom rade je to predovšetkým defilé úcty k povolaniu a k profesii, ktorú reprezentovali naši starí otcovia, dlhé stáročia, viac ako 1000 rokov, a ktorá vytvárala na území Slovenska progres a obživu pre väčšinu svojho obyvateľstva. Pripomínanie týchto udalostí, a nie je to trend len u nás na Slovensku, ale je to trend v celom celoeurópskom regióne, kde v niektorých krajinách, napríklad v Rakúsku, v Nemecku, útlm banskej činnosti, hlavne v rudnom baníctve, ale aj v uholnom, prebiehal v 60. a 70. rokoch a nás sa veľmi, možno aj bolestivým spôsobom, tento útlm v rudnom baníctve dotkol po roku 1990. Čiže preto aj u nás možno 8. stretnutie, v Českej republike bolo pred mesiacom 19. stretnutie, ale napríklad v rakúskych krajinách, nemeckých, toto číslo sa pohybuje okolo 40-45, lebo tam ten útln bol skorej. A
je to taký prirodzený, by som povedal, prirodzená odpoveď k tomu, že v mnohých banských regiónoch a veľmi významných banských regiónoch ten útlm nastal skokovo alebo veľmi rýchlo. Ľudia, baníci, ktorí celý život boli naučení v svojej bani pracovať, proste takto vyjadrujú túto úctu, tú svoju lásku k povolaniu. To, že baníctvo zohralo veľmi dôležitú úlohu nielen v našom meste, ale v celej našej krajine, tak to je istá vec. A preto sme veľmi radi, že sme vám prostredníctvom televízie Hronka mohli cez televízne obrazovky sprostredkovať tieto historické fakty. Verím, že sa na podujatie, ktoré ukazuje na banícku minulosť, na Banskobystrické námestie aj vyberiete a že si naplno vychutnáte program, ktorý pre vás organizátori pripravili. To je z dnešného javiskového debatenia všetko. Ďakujem za pozornosť. Teším sa na stretnutie opäť na budúce.